Nikdy nezabudnem na slova môjho otca, keď som chcel niečo sladké. Oci, dal by som si niečo sladké. Oblíž mi riť, mám cukrovku. Nuž, čo ti poviem? Kinderko bolo drahé. Ale medzi sebou sa vylizujeme úplne bežne. Asi ti nemusím hovoriť, že francúzsky bosk z Francúzska vôbec nie je. Termín French kiss začali používať v 20. storočí Američania a Angličania, pričom Francúzi ho volajú úplne inak. A to Baiser au Moreau. Milenecký bosk. Je jedno, ako to voláme, robíme to. A aj keď si prakticky len slintáme do huby, je to v mnohých smeroch zaujímavé. V minulosti považovala cirkev bosk s jazykom V minulosti považovala cirkev bosk s jazykom za smilstvo. Takže ťažký hriech. A to aj v manželstve, a to aj pri súloži. Samuel, ale prečo bolo hniezdenie vtáčika v poriadku, ale boskávanie už je hriech? Na to mala cirkev jasnú odpoveď. Boskávanie bola rozkoš a túžba mimo účelu splodenia. Takže hádaš dobre, aj pedišťok v ústach alebo šuchúrka na jazyku boli absolútne neprípustné. A to veľmi neprípustné. Z teologických zdrojov sa totiž dozvedáme, že za hriechy podobného typu boli ľuďom nakázané pôsty. V preklade pooblizuješ vojačikovi helmičku a kňaz ťa dá do ťažkého kalorického deficitu. Z kňazských príručiek medzi 6. a 12. storočím to bolo takto. Masturbácia 30 až 100 dní pôstu. Francúzák 40 dní až 1 rok. Cením, že honiči sa najedli skôr ako romantici. Orálny sex, mimochodom klasifikovaný ako sodoma, alebo teda čin proti prirodzenosti, 1 až 3 roky pôstu. A to už si myslím, že spozorovala aj verejnosť. Pretože keď si v tej dobe výrazne schudla, buď mal na kráľovskom dvore prednášku Maroš Molnár, nebo si koužila ptáka. Sama uznaj, čo je pravdepodobnejšie. A pozor, grand finále, análny sex. 3 až 7 rokov pôstu plus verejné pokánie. Áno, každému vtedy mohlo dojsť, že si navštívil alebo si nechala navštíviť hrubé črevo. Hriešnici vtedy museli napríklad stať pred kostolom, či chodiť bosí. Sadnúť si v kostole do lavice bolo zakázané a keďže ťa bolela riť, tak aj logické. A teraz sa podrž. Za krádež ťa čakal pôst 3 až 10 dní. Aj keď to úplne nedáva logiku, ja by som bol teda radšej okradnutý. Ups. Chcel som vám ešte povedať, odkiaľ je francúzsky croissant, francúzsky kľúč či francúzska manikúra. Tak snad na budúce.